Yo, zdraví vás Bossov, a.k.a. Rytmus, a.k.a. Rytmus, a.k.a. Analfabet, a.k.a. Boss, a.k.a. Pravda, a.k.a. Cigán, a.k.a. Kokotko, a.k.a. Sedlak, a.k.a. Ostrané slipy, a.k.a. Úspech, a.k.a. Sen. Pre niekoho som ja tu pecky jebaný, pre tvoju mamu zas môžem byť intelektuál študovaný, pre iného som zasa vyrysovaný, tebe sa môžem ja byť, že som zasa tučný debil vyjebaný, pre iných som zasa vysolárkovaný, pre ostatných čistokrvný ciga smrlavý a zajebaný. Niekto hovorí, že som vystajlovaný, pre iných som zasa kolotočár, nekusný a dodávaný. Môžem ti pripadať, že som zahojený, pre iných som zasa šupak alebo kokotko strachovaný. Hovorá, že som kurevný pojebaný, niekedy sa zdá, že som pod papučou doma zašermovaný. Zvykli hovoriť, že mi kandluje zuby, pre tých, že mám ukážkový úspev a pre teba hnilé zuby. Prečo si myslíte, že vám jebe mami? Ja som slušný chlapec, čo vám jebe vaši tatko pojebaný. Nikdy sa nezadačíš ty, Lebo vám to dobre jebe na tie pojašené hlavy. nikdy sa nezadačíš ty, Ja som taký, aký som a oblízali ste mi nohy. nikdy sa nezadačíš ty, Odjak živo som to tvrdil, že som šinter pojebaný. nikdy sa nezadačíš ty. Taký frajer ako ja sa ešte nenarodil.